Určite mnoho z vás pozná ten problém na konci roku, keď mu na účte, na firemnom účte, ostane zo pár desiatok tisíc eur a vďaka daňovej optimalizácii sa rozhodne ich investovať do nového auta. Ale nakoľko ste individualista, chcete ich investovať do auta, ktoré je individuálneho zjavu, presne tak ako vy. Musí to byť SUV, musí to byť športové SUV, musí to byť SUV, ktorých tu nie je ďalších x mrakov a hlavne musí to byť SUV, ktoré bude vypovedať niečo o vás. A tak sa rozhodnete, typujem vo väčšine prípadov, siahnuť po BMW X6. Avšak dnes sa pozrieme na auto, ktoré je z rovnakého súdka, je z trošku vzdialenejšej krajiny, stojí podstatne menej, hlavne v porovnateľnej výbave, aspoň podľa mňa je ďaleko exkluzívnejšie ako spomenuté nemecké auto. Tak ako ste si v minulosti určite zvykli, Top Speed vám prináša exkluzívne kary, ktorých test alebo jazdu nemáte šancu nikde inde vidieť. A tak je to aj s dnešným autom. Dámy a páni, privítajte Infiniti FX30D. Toto auto vám dáva jedinečnú možnosť aj spoza volantu obdivovať krásy exteriéru, a to najmä vďaka tomu, že vidíte obrovské blatníky, ktoré čnejú nad kapotou a dotvárajú celý ten originálny dizajn a pekne navezujú na tú prednú žaločiu papulu. Pre mňa je toto dizajn číslo 1 medzi SUVčkami. Jedna z vecí, ktorá prináleží dizajnu, je aj lakovanie. Infiniti to volá trvanlivý lak. Tento lak má do istej miery schopnosť sa sám obnoviť vďaka pôsobeniu tepla. To znamená, že tá vrchná odolná vrstva sa jednoducho zlé a prekrie ten škrabanec, ktorý tam vznikol. Čo je najlepšie, tento lak je už v sériovom vybavení, to znamená, nepriplácate za ňo absolútne nič. Keď sa pokochate exteriérom, určite sa budete kochať aj interiérom. Ten je totiž veľmi dobre spracovaný, veľmi dobre navrhnutý a jednoznačne odkazuje na Nissan Murano, ktoré sme už mimochodom tiež testovali na stránkach TopSpeed.sk. A tým mám na mysli najmä stredový panel, ktorý je priam posiatý tlačítkami. Niekomu to nevyhovuje, ale pre mňa osobne je práve toto jedna z výhod, ktorú toto auto ponúka. Možno vás bude zaujímať, ako sa v takomto aute sedie a ako sa šoféruje. V prvom rade posed. Ten je vyšší ako u bežných aut, čo je samozrejme. Miesta na nohy, na ruky, na hlavu, toto máte naozaj dostatok. A čo je možno prekvapujúce, nie len vpredu, ale aj vzadu, kde si v pohode sadne človek, ktorý má zhruba 190 cm. A to sa, dajme tomu, pri BMW X6 nemohlo stať. Čo vás ako majiteľa určite poteší, je fakt, že mnoho prvkov je už v základnej výbave. A to sú hlavne prvky, ktoré u, dajme tomu, nemeckej konkurencie musíte draho doplácať. Mňa osobne potešila jedna vec, a to je funkcia Bird View, ktorú môžete aktivovať tým, že napríklad zaradíte spiatočku alebo pri pomalej rýchlosti si zapnete kameru. Bird View je pohľad staršej perspektívy, to znamená, pozeráte sa na auto ako keby z výšky 10 metrov. Je to dosiahnuté niekoľkými kamerami, ktoré sú umiestnené po bokoch auta alebo vpredu, vzadu, a tento systém ich spája do jedného pohľadu. Pod kapotou Infiniti FX30D je prvý dieselový motor, ktorý vlastne Infiniti ponúka. A je to len dobre, pretože doposiaľ to bola najväčšia slabina tejto značky, nakoľko neponúkala auto, ktoré by vás nezabilo svojou spotrebou. Turbodieselový motor pod kapotou tohto Infiniti je pôvodom z Renaultu. Má objem 3 litre, je to V6, jeho výkon je 238 konských síl, čo je zhruba 175 kW a jeho krútiaci moment je 550 Nm. S týmto dieselovým motorom výborne spolupracuje 7-stupňová automatická prevodovka, ktoré môžete frflať do práce práve tými páčkami pod volantom, ktoré sú veľmi podobné tým, ktoré nájdete v Nissan GT-R. Toto auto je samozrejme vybavené nahonom na všetky 4 kolesa. Jedná sa teda o aktívnu distribúciu krútiaceho momentu medzi obe nápravy. Čo je zaujímavé, je fakt, že toto auto je primárne zadnokolka, ktoré systém po uvážení odoberá výkon a prenáša ho na prednú nápravu. Jedna z vecí, ktorá mi vždy vadila na luxusných autách s dieselovým motorom, bol ten zvuk, pretože vždy ste dokázali povedať, že pod kapotou máte diesel. V tomto prípade však nie, pretože výrobca odvedol vynikajúcu prácu a počas jazdy nedokážete rozlíšiť, či pod kapotou drieme diesel alebo benzín. A tento fakt spolu s odhlučnením sa podpisuje na tom, že jazda s FX-kom je veľmi príjemná. Jednak nepočujete hluk od kolies, od spätných zrkadiel, ale ani od motora. Pri akcelerácii si dovolím tvrdiť, že motor vydáva naozaj neskutočne dobrý zvuk,
ktorý maximálne potláča fakt, že je to diesel. Maximálka tohto auta cez 200 km v hodine alebo zrýchlenie z 0 na 100 vás absolútne nebude zaujímať. Čo vás bude zaujímať je hodnota krútiaceho momentu, ktorá dosahuje 550 Nm a pri jazde zistíte, že 550 je naozaj krásne číslo. Podvozok je naladený vyslovene komfortne a vyslovene cestne. Máte možnosť zapnúť ešte okrem komfortu aj režim šport, kde to vyslovene stuhne. Ale opakujem, aj napriek tomu, že sú tu 21-tky, ten komfort vôbec nie je zlý. Riadenie tohto auta je samozrejme špecificky iné ako u osobáku. Sedíte vyššie, máte vyššiu hmotnosť, vyššie ťažisko. Ale napriek tomu šoferovať tento Koloz je veľmi príjemné. Jednak riadenie má aký taký cit, jednak dostávate akú takú spätnú väzbu a hlavne auto je veľmi vybalansované. Na testovanie FX30 sme mali naozaj veľmi krátky čas, povedal by som, že len pár hodín, ale aj za tento ultra krátky čas, za ktorý sme mali možnosť poznať aspoň trocha toto auto, môžem povedať, že je viac než vydareným konkurentom BMW X6. Možno nie je až tak športovo ladený ako X6, možno nemá iné vlastnosti, ktoré práve ľudia oceňujú u X6, ale má kopec iných vecí, ktorými mu zdatne konkuruje. V prvom rade kvalitou prevedenia, výbavou a v neposlednom rade pomerom ceny a užitkovej hodnoty, ktoré dostanete za FX-ko. Naozaj, ak je pre vás auto z tejto kategórie niečo, po čom túžite, dajte mu šancu, naozaj si to zaslúži.